Po prvý raz sa na našej škole uskutočnili simulované súdne spory, ktoré mali na starosti naši tretiaci. Ich úlohou bolo vyriešiť dva prípady. Poďme sa teda pozrieť na ich prácu. Simulované súdne spory boli vaším nápadom? Tak určite, keď už pozeráme jojkársku súdnu sieň a my máme ako jediný na Slovensku tento študijný odbor právo a podnikanie, tak myslím si, že viac menej to tak trošku aj patrí ku nám aj v rámci našej záujmovej krúžkovej činnosti, ale teraz hlavne v rámci toho predmetu praktikum právnych podaní, myslím si, že je to také praktické vyústenie všetkého toho, čo sa študenti naučia. Chcete s týmito projektami pokračovať aj v budúcnosti, v nasledujúcich rokoch? No tak verím, že po dnešnej akcii jej naši terajší prváci a druháci majú vysokú latku zdvihnutú a na budúci rok to budú práve oni, ktorí budú pripravovať takéto simulované súdne spory. Čo bolo predmetom vášho konania? Predmetom nášho konania bola žaloba, ktorú podali navrhovatelia a domáhali sa vrátenia daru, nakoľko sa k ním odporkyňa, teda ich nevesta, správala v hrubom rozpore s dobrými mravmi. Myslíš si, že tvoj rozsudok by obstal v reálnom živote? Ja si myslím, že v zmysle platných zákonov by tento rozsudok obstal aj v reálnom súde. Ostáva nám teda veriť, že budúci tretiaci sa do toho pustia s rovnakou chuťou ako terajší druháci. Pre Sosta TV, Jan Závadský.